Ahojte kuchtíci, dneska si urobíme zase jeden vynikajúci recept a bude to z mletého mesa. Urobíme si z bravčovho hovedzieho mletého mesa a budú to fajnovúčké fašírky. Ale nie také, aké ich poznáte, ale trošku iné. Poďte sa pozrieť. Pokrájame si cibulku. Pokrájame si takúto krásnu údenú slaninku. To nám tam spraví takú dobrú chuť. Takže mám asi takýchto 6 plátkov. Prekrojíme si ju ešte takto. A začneme krájať na také pásiky tenké. Ak máme slaninku pokrájanú, dáme si tam ešte šampióny. Nezabudnite si ich nakrájať trošku na menšie kusy. Ja som zhruba takýchto 5-6 šampiónov dal, takže tak. Ešte si takto nastruháme takýto oštiepok udený. Ak máme všetko pekne takto nakrájané, tak sa môžeme pustiť do varenia. Poďte. Takže opražíme trošku cibulku. Pokým sa nám cibulka smaží, tak som si zatiaľ 2 rohlíky takto natrhal, zalejem ich trochou mlieka. Ak už máme takto pekne trošku chytenú tú cibulku, pridáme si tam slaninku. Zapamätajte si, není cieľom slaninku úplne usmažiť. Pridáme si cesnak, 3 stručiky. Na to pridáme aj šampióny pokrájané, 6 kusov. Trošku si to ešte dochutíme čiernym korením mletým, rastcov mletou, kurkuma a oregano. Čo priatelia, nevyzerá to zatiaľ úžasne. Môžeme si to pomaly vypnúť toto. Takže pustíme sa do fašíriek. Pečivo, čo sme si namočili do mlieka, si takto rozdrobíme. Dobre, keď sme si tie 2 rohlíky takto rozdrvili, namočené v mlieku, pridáme si mäsko. Ja mám 700 gramov. Je to tak pol na pol hovädzie a bravčové. Pridáme si čierne korenie, posolíme si, pridáme si 4 strúčiky pretlačeného cesnaku, pridáme si mletú údenú papriku, 80 g nastruhaného oštiepku, údeného, potom 2 vajcia a celé si to takto pekne potom premiešame. Ak to máme už pekne takto vymiešané na takúto hmotu, pridáme si tam tú slaninku tými šampiónmi a cibulkou, čo sme si smažili na pánvici. Pekne si to tam zamiešame. Takže keď to takto máme, môžeme sa pustiť do obalovania. Dobre, z fašíriek si urobíme také guličky. Obalíme si ich v strúhanke. Takto si ich potom dáme vysmažať. Takže takto pekne vyzerajú, keď ich obalíme v tej strúhanke. Keď to máme, môžeme si to dať pekne vysmažiť. A pozrite sa, nevyzerajú parádne? A to vôňa neskutočné, mňam. Určite si to spravte. Dúfam, že sa vám aj tento receptík ľúbil a budem rád, keď mi dáte odber. Zatiaľ čaute.